Ja som Katarína Hýlová, som kultúrno-propagačný manažér v Múzeu Ľudovita Štúra v Modre. Ľudovít Štúr patrí medzi najvýznamnejšie osobnosti našich slovenských národných dejín. Veľkou mierou sa zaslúžil o budovanie alebo také formovanie slovenského národa. Narodil sa v roku 1815 v Uhrovci v rodine učiteľa Samuela Štúra. Narodil sa ako druhorodený syn. Prvý bol Karol, potom má mladšieho brata Samuela, sestru Karolínu a úplne najmladšieho brata Janka. Základné vzdelanie dostal od svojho otca, keďže bol učiteľ, aj ten ho už do veľkej miery formoval a budoval v ňom takú lásku k národu. Pokračoval v Dieri, kde odišiel ako 12-ročný, no a neskôr študoval v Bratislave na Evanjelickom líceu. Potom svoje štúdia zakončil v Hale. Už tu si ujasnil svoje ciele, ktoré chce dosiahnuť v rámci formovania slovenského národa. V Hale sa rozhodol, že po návrate naspäť na Slovensko sa bude venovať aj uzákoneniu spisovného slovenského jazyka. V roku 1843 spolu s Hurbanom a Hodžom uzákonili spisovný slovenský jazyk. Tento slovenský jazyk bol uzákonený na základe stredoslovenského nárečia, to bol teda taký základ jazyka. Bol to presnejšie liptovský mestský jazyk. No a základom bol fonetický pravopis, to znamenalo, že slovenčina bola založená na pravidle píš ako počuješ. Okrem toho, že uzákonil spisovný slovenský jazyk, tak sa samozrejme venoval aj budovaniu slovenského národa, teda formovaniu národa aj na tej politickej scéne. Teda bol poslancom na Uhorskom sneme, kde teda presadzoval práva Slovákov a teda žiadal, aby boli Slováci uznaní ako rovnoprávny národ v tom mnohonárodnostnom Uhorsku. Vyvrcholenie týchto snah nastáva v roku 1848 až v roku 1849, kedy teda vypuklo slovenské povstanie, kde Slováci bojovali za to, aby boli uznaní ako samostatný slovenský národ. Napriek tomu, že revolúcia nedopadla tak, ako by si to mnohí predstavovali, teda slovenské požiadavky splnené neboli, Slováci sa museli stiahnuť mierne do úzadia, ale Štúr vo svojich snahách ešte pokračoval ďalej, aj keď už nie až v takej miere ako dovtedy. V roku 1851 sa Štúr rozhodol, že sa presťahuje sem do Modry, pretože tu zostalo 7 malých detí po jeho bratovi. Do domu, ktorý sa nachádza oproti našej pamätnej izbe, je to tzv. Šnelov dom. 22. decembra v roku 1855, keď sa Ľudovít vybral na poľovačku medzi Modrou a Šenkvicami, na zamrznutej zemi sa vtedy pošmykol a pušku, ktorú mal prevesenú na ramene, tak tá sa mu zosunula z pleca a postrelil sa do stehna ľavej nohy. No a vtedy zraneného Ľudovíta priniesli práve sem, do tejto pamätnej izby, kde sa my teraz nachádzame, aby sa tu oňho tá švagrina starala. Tu v tejto izbe potom Ľudovít prežil posledné 3 týždne svojho života a na následky otravy krvi tu napokon aj zomrel. Tu v Modre je Ľudovít Štúr aj pochovaný na tunajšom modranskom cintoríne. Jeho pohreb bol taký veľkolepý, bol celý slávnostný sprievod, išiel odtiaľto z pamätnej izby až dolu na cintorín. Pohreb sa konal 15. januára 1856. Ľudí zaujíma vždy najviac ten priestor, taký celkový priestor, cítia tu ako keby takého ducha toho Ľudovíta Štúra, že presne tu v tejto miestnosti poslednýkrát vydýchol. Máme tu však aj ďalšie zaujímavosti, môžeme tu vidieť kópiu listov, ktoré Štúr písal, čiže je tam vidieť jeho rukopis, nachádzajú sa tamto na stolíku a tam na stene medzi oknami v tom rámiku môžeme vidieť pramienok vlasov Ľudovíta Štúra. Pramienok vlasov je zrepasovaný, ale je tam aj s lístočkom, ktorý tam bol dodaný Dušanom Jurkovičom a teda popisuje, ako bol tento pramienok vlasov získaný. Takisto zaujímavý v tejto miestnosti je luster, ktorý zaujíma väčšinu návštevníkov. Ten tu tiež možno visel už v čase, keď tu bol Ľudovít Štúr. Je to luster na petrolejový olej. Keď sem prídu návštevníci do tejto pamätnej izby, tak ako keby cítia takú tú atmosféru z toho 19. storočia, z tých starých čias.
K nám chodia najviac počas celého roka žiaci zo škôl, ktorí sem chodia na exkurzie v rámci školského vyučovania. Chodia sem na také hodinové výklady, v rámci ktorých im teda odprezentujeme celú osobnosť Ľudovíta Štúra, ale môžu tu aj naživo vidieť jeho osobné veci alebo predmety, ktoré s ním nejakým spôsobom súvisia.